Jak to tam? Toto je pekné. Predtým, ako sme začali, ako som mal predstavu o tom, že to bude, aké si myslel, že to celé bude celý ten proces, celá premena, čo si myslel? Myslel som si, že to bude také ako ten Chris Pavol, čo chodil. Že nejaké ťažké premeny, že fakt makačka, jedla, no ja neviem, drina proste. Ale som si povedal, no aspoň sa to pokúsim spraviť, lenže Matúš, ty si ma prekvapil, aj vôbec to tak nebolo. Ktorá chvíľa bola taká, ktorá ti povedala, alebo vtedy si sa proste rozhodol, že už dosť. Že už nechceš žiť taký život a musíš s tým niečo robiť. Tak bolo tam veľa faktorov. V začiatku sa javila ako taká lenivosť. Bol som doma, hrával som počítačové hry, nechodil som vôbec s kamarátmi. A bola to vec, ktorú som vedel, že som sám, som doma, nič nerobím, ale až mi tak... Proste robil som ju stále. No, potom prišli ďalšie faktory, mal som trošku také menšie zdravotné problémy, ktoré nechcel som, aby nabrali iný rozmer, aby boli horšie. A vtedy som si povedal, že ak chcem niečo, aby to proste neboli tie problémy, tak musím niečo pre to zrobiť. A tak som sa rozhodol, že skúsim zmeniť seba, skúsim nejaký ten pohyb a chcel som sa pokúsiť o to, aby som niečo zo seba zhodil tú váhu. No a tak som sa jedného dňa vybral behať a potom som myslel na teba. Marek Slavkovský, 13 kg dole. Veľký pán.
Takže momentálne sa blížime k domu Mareka Slavkovského. Idem ho navštíviť a idem zistiť, ako sa mu vlastne darí. V poslednej dobe mi posielal fotky, kde vlastne dosiahol celkom slušný pokrok. Shodil už dokopy 20 kg a som zvedavý, akým prekážkam čelí a aké má plány ďalej. Napríklad si mi hovoril, že si vo fitku nesilo kardio a si dal ešte, ja neviem, beh z fitka do Lubici. Tu si robil nejaké okruhy ešte po Lubici. Tak to záležalo veľa od situácie. Napríklad behal som z fitness domov, potom samozrejme bolo zlo počasie, tak doma som stal nejaké kardio, či čo sa týka už stacionárneho bicykla, alebo neviem, behal som tu len hore po schodoch, ale bolo to dobré kardio, fakt. No a väčšinou som ešte z fitness, keď som nestihol, tak som išiel na floorball. Vieš, a vtedy, keď hraješ hodinu a pol floorball, tam máš parádne kardio. Takže dá sa povedať, že si stále našiel nejaký spôsob, hej? Takže samozrejme, vždycky treba hľadať nejaké spôsoby, keď to nejde tak to musí ísť inak. Keď ťa nepustia dverami, tak prelozieš okno, ne? Hej. To je podľa mňa taký silný odkaz pre ľudí, lebo vždy je to tak, že sa dá nájsť nejaký spôsob. Samozrejme, vždycky treba hľadať spôsoby. Nielen, že vonku prší, tak nejdem behať. Nemôžem ísť behať, lebo prší, no ale tak môžeš si zabehať po schodoch, môžeš si dať stacionárny bicykel, alebo skákať na švihadle. Vždy je nejaký spôsob. Skús trochu popísať také tvoje zvyky, tie zlé zvyky z minulosti. Som trošku aj na nich zabudol, ale snažím sa. Tak moje zlé zvyky boli, hej, čo sa týka aj strávy, proste jedol som všetko a hocikedy. Samozrejme hovorí, že pri posteli tu možno bola nejaká kola, nejaká mirinda a podobne a proste aj tie množstvo toho jedla boli enormné, veľa som z toho zjedol. Takže no, bolo to také iné, ako je to teraz. A vieš tak aj pomenovať všetky si asi nespomenieš, ale aspoň väčšinu takých tých zlých zvykov. Jedným z nich je aj tá kola vedľa posteli. Určite by som ako medzi tie prvé priečky dal neskore večere, že som sa niekedy o polnoci najedol a poriadne a s tými vecami. Hej. A proste len išiel som spať a už som hladný, no tak už som zletel dole. Môžeš uvieť aj nejaký príklad jedla, ktoré si jedol povedzme o tej polnoci? Napríklad chleba s maslom, so salamou. Keď to bolo nejaký obed, niekedy aj nejaká ryska. No bohužiaľ, hej, no, bolo to také. Ešte si spomínaš na niečo? Na nejakú chybu, ktorú som robil. Aj veľa sladkého tam bolo. Sladkosti, hej. Ono, aj ako si spomínal tie sladké vody, tak minulý rok v septembri sa mi podarilo s nimi skoncovať. A to som sa tak aj potešil, že vlastne som niečo urobil preto, aby som si nejako dopomohol. No. Ale bohužiaľ to nestačilo a dneska som rád, že sa to všetko podarilo. Neviem, či si spomenieš, ale keby si vedel popísať aj také svoje pocity, ako si sa cítil predtým a ako sa cítiš teraz. No je to nepopísateľné, lebo vtedy samozrejme, hej, bola aj tá nadváha, tak som sa cítil tak
taký iný som bol trošku, vždycky som bol nejaký unavený, lenivý, hej, radšej som bol doma a podobne a teraz, keď už nejaké tie kilečka zo mňa opadli, tak je to úplne super, jak nový človek, dobre sa cítim, plný energie, nie som už tak unavený, keď sa dá, tak nie som doma, idem radšej do fitness alebo hoci kde, s kamarátmi a tak. Takže sa dá povedať, že viac žiješ. Presne tak a ešte to chcem dotiahnuť na lepšiu úroveň. A ako si predstavuješ tú úroveň? Ako si to predstavím tú úroveň? Tak aby som, neviem, sa viacej stretával s kamarátmi, niekde ísť, hej, on tak, zobrať partiu, niekde vypadnúť a uvidíme ešte, že čo. Možno niekde do práce a tak. No, môžeš popísať aj také svoje ciele, nielen v oblasti, povedzme, športu, ale aj taký tvoj osobný život. Tak mám veľa plánov. Samozrejme, ako si spomínal, že popísať celé v oblasti športu, tak určite sa chcem tomu venovať ďalej, cvičeniu. Pretože ma to veľmi naplňa, baví ma to. A keď mám nejaký trošku dlhší deň, tak prídem do fitness, tam sa vybujačím a nič dobre. Opadne to zo mňa. A ďalej, čo by som chcel robiť, tak vždycky sa venovať niečomu, čo ma baví, hej. Proste chcel by som veľa kníh prečítať, taká motivačná literatúra, tam je knižka, jedno z nich. Ďalej by som sa chcel venovať anglickému jazyku, trošku, aby som sa naučil lepšie komunikovať a dostať sa na výšku a tam ohľadom výšky, hej, zvládnuť ju a tak, dostať sa do jedného klubu na internáte a tak. Mal si také plány a cieľ aj predtým? Nemal som vôbec také Čo ťa tak nakoplo? Keď som začal cvičiť, to ma nakoplo. Lebo videl som, že a začal som pozorovať na sebe, že ono to ide. Sú samozrejme nejaké tie problémy, prekážky, ale oni sa prekonali, prišli zase a už bolo slabšie. A videl som, že to ide a som si hovoril, že tak keď to ide aj v tejto oblasti, môže to ísť aj v iných oblastiach. Tak som si povedal, že tak prečo neskúsiť aj niečo v iných oblastiach, aj na niečom inom zapracovať. Ten istý princíp, ktorý platí v chudnutí, platí vlastne v každej oblasti života. Tak, treba ísť, aj keď to nejde, tak pomalšie a snažiť sa vždy neprestávať. It's like I woke up from a nightmare. It's like I woke up from a nightmare. It's like I woke up from a nightmare. Because I finally got away from you. And I ain't never going back there. If it's the last thing I'll ever do. But now it's R.I.P. because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghost that you left behind here. Decided to turn into a bitch. We used to be lower than down. Anybody that knew us would admit. Then you suddenly switch. Yeah, you suddenly switch. And all of my years, I never seen someone corrupted so clean. Lately, I'm feeling like I'm being haunted by all of these demons that I got inside of me. Deep in my arteries, don't even know the reason of pathology. Fuck it, I feel like I'm ready to blow up. I'm ready to blow up and call it a rap. Call it a rap. You can have all my shit if it means that I see you, I don't want it back.
It's like I woke up from a nightmare. Because I finally got away from you. And I ain't never going back there. If it's the last Hej. memory that I can't break, but I can't shake the ghost that you left behind here. But now it's R.I.P. because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghost that you left behind here. Čo si sa od Mareka počas premeny naučil? Od Mareka som sa určite naučil to, že sa môže človeku za pol roka totálne zmeniť život. Určite k lepšiemu. Nech je človek v akejkoľvek situácii, nech sa možno cíti zle a tak ďalej, možno je aj v situácii, že nemá cieľ, je deprimovaný, nevidí zmysel, celé sa to dá zmeniť. To bol presne Marekov prípad. Na začiatku, keď sme sa stretli, tak bol taký trošku možno negatívny z toho všetkého, čo sa okolo neho dialo, ale za pol roka nastal obrovský prevrat a to som sa od Mareka naučil. Ktoré momenty považuješ za najsilnejšie v premene Mareka Slavkovského? Najviac ma to vždy dostalo vtedy, keď sa Marekovi začalo dariť a bol z toho veľmi šťastný, doslova sršala z neho energia a v týchto chvíľach som mal pocit, že motivuje on mňa, nie ja jeho. Dávalo mi to neskutočnú energiu a videl som zmysel vo svojej práci. Mal som ešte väčšiu chuť práve vďaka nemu. Myslím si, že sa dosilno zmenil aj na vonok, vyžaruje teraz zo seba takú dobrú náladu, takú energiu, také možno chcenie, takú chuť do života. Takže tieto momenty boli pre mňa najviac v spolupráci s Marekom. S čím musel Marek najviac bojovať počas premeny? Taká najväčšia prekážka, s ktorou sa musel dosť často Marek pasovať, bola jeho vlastná pohodlnosť. Ale pomaly, postupne, po maličkých krokoch stále svoju pohodlnosť alebo svoje pohodlie, svoju takú komfortnú zónu posúval ďalej a ďalej. A dnes je na tom už úplne inak. To, čo v minulosti možno pre neho bolo nejaké neprekonateľné, tak dnes to si myslím nie je vôbec problém. Takže moja odpoveď je určite jeho vlastná pohodlnosť, ktorú nakoniec porazil.